Ahojte všetci! Vítajte pri novom videu, v ktorom sa spoločne pozrieme na dynamické komponenty od firmy Aredo. Ukážeme si, ako si ich nainštalovať, ako s nimi pracovať a aké výhody vám prinášajú. Vytvorili sme knižnicu dynamických komponentov, ktoré obsahujú širokú škálu prvkov z výrobného programu, ako napríklad hlboko frézované vzory, dekoratívne a lamelové panely, pilastre, lišty a moje obľúbené úchytky. Cieľom tohto videa je ukázať vám, ako s týmito komponentami pracovať a ako vám môžu zjednodušiť a zefektívniť vašu prácu. V ďalšej časti videa vám ukážeme, ako s dynamickými komponentami Aredo pracovať v praxi. Ukážeme si, ako ich nainštalovať, ako ich konfigurovať a ako ich integrovať do vašich dizajnov. Nahranie dynamických prvkov do SketchUpu. Za prvé stiahnete si z webu zip súbor s dynamickými prvkami firmy Aredo. Za ďalšie potrebujete ten zip súbor rozzipovať, teda extrahovať všetko. Vytvorí sa vám adresár. Zapamätajte si, kde ste ho na disku umiestnili. A potom máte dve možnosti. Najprv vám ukážem jednu, ktorú ale neodporúčam, alebo odporúčam jednorázovo, a potom druhú, ktorú považujem ja za správnejšiu. Prvá alternatíva, otvorím si ten súbor, kde som si to rozzipoval, vyberiem si nejaký prvok, chytím ľavým tlačítkom myšky a posúvam do môjho SketchUp súboru. Mám prvok umiestnený. Druhá možnosť, v SketchUpe priamo v sekcii komponenty, pokiaľ to nemáte, Window Default Tray Components. V sekcii komponenty máte Details, túto ikonku Details. Kliknete na ňu a vyberiete hneď prvú možnosť Open or Create Local Collection. A vyberiete si ten váš adresár, do ktorého ste rozzipovali tie súbory stiahnuté. Ako náhle to vyberiete, ukáže sa vám celá tá adresárová štruktúra všetkých prvkov a viete si vybrať ten, ktorý prvok chcete. Naschvál mám otvorenú 21 verziu, aby bolo odprezentované fungovanie aj v starších verziách. Ten prvok bol ale vytváraný v 23, takže preto mi to tu hádže. To je druhý spôsob, ktorý ja teda odporúčam. Keď už to máte urobené, môžete si to dať Add to Favorite a uložiť si do obľúbených túto knižnicu na disku. Keď už teda sme si naimportovali alebo vieme, ako si dostať tie dynamické prvky do nášho modelu, čo tie dynamické prvky nám dovolia? Aké mám možnosti? Ako náhle si vyberiem nejaký prvok, kliknem na ňo pravým tlačítkom myšky, Dynamic Components, vyberiem možnosť Dynamic Components a Component Option. Prípadne Window Component Option. Hneď v úvode vidíme názov daného prvku. Ten názov sa generuje podľa veľkosti. Vidíte tu 494 na 494. Keď si povieme a upravíme jeho veľkosť, tak aj názov sa zmení. Za ďalšie tu vidíme prelink, teda linku. Po jej otvorení sa otvorí webka firmy Aredo, kde nájdete prípadne ďalšie informácie o tom, ktorom prvku práve máte. E-mail nie je klikateľný, takže musíte, pokiaľ by ste chceli napísať nejaké informácie, musíte ho skopírovať a vložiť normálne cez svojho webového klienta.
V tejto časti nájdete nejaký základný popis a tu máte parametre v tom šedom rámečku, ktoré viete meniť. Šírka je šírka daného prvku, výška to je výška prvku, čistá šírka, čistá výška súvisí s tým, že môj prvok, ja vám to skúsim ukázať vedľa, môj prvok je celé toto tu, aj s tým rámečkom dookola. Má 500, ale čistá šírka tých dvierok je táto úroveň, alebo táto kota. To je tých 494. Takže keď kliknem na to, vidíte, že 500 je celý tento prvok, ale tá geometria dvierok je 494. Keďže to vidíte šedo, toto ja prepisovať neviem. Toto je automaticky rátané. Zadávam tieto veľké koty, alebo tie celé, hlavne kvôli tomu, aby som vedel definovať odsadenie panelu. Pozerajme teraz na tieto koty. Ja keď číslo 3 mm, teda odsadenie 3 odtiaľ, 3 odtiaľ, 3 z vrchu, zmením na 10, tak môj prvok 500 na 500 zostal stále rovnaký, ale čistá šírka sa upravila na 480, pretože odtiaľ mi 10 zobral, aj odtiaľ mi 10 zobral. Prerátal celú geometriu daného prvku a vidíte, že aj názov sa mi upravil na 480 na 480. Ja to vrátim späť. 3 mm máme odsadenie. Ďalšia vec, čo tu viem definovať, tieto veci sa môžu, alebo teda tieto parametre sa môžu líšiť od prvku. Predpokladaná medzera výfrezu znamená, koľko chcem plus minus túto úroveň, alebo koľko predpokladám. 10, 50. Prepočíta, prečo tu nemám 50, keď som zadal 50. Tu vidíte, čistá šírka medzery je 54,75, zase v šedom rámečku. Toto ja definovať neviem. On to prepočítal tak, aby to bolo zachované, čo najpodobnejšie číslo môjmu číslu, od kraja po kraj presne s tými medzerami, ktoré potrebuje. Preto je to takto. Keď si tu vyberieme nejaký iný prvok, tak vidíte, že tieto veci mám iné ako pri tomto prvku a môžu byť dokonca iné pre každý jeden prvok. Výplň, či mám alebo nemám sklo, teraz tam nechám nie, o chvíľku vám to ukážem. 3 mm zostáva, to je to odsadenie dvierok. Typ. Pri hlboko frezovaných si viem definovať nejaký typ. Plné znamená, že toto, to vnútro, je plné. Vitrína znamená, že tu mám dieru. Či tam mám sklo alebo nie, to si môžeme ukázať teraz. Dáme, že áno. Pribudla mi tu geometria skla. Vitrína A je takáto geometria, vitrína B je nejaká iná geometria a vitrína C je zase iná geometria. Viditeľný 2D znak je ten štvorček dookola vzadu. Súvisí s tagovaním, viem si zapnúť a vypnúť jednotlivé prvky. 2D a 3D znak. Keď si zapnem 2D, tak vidím len tie štvorčeky, oramečkovanie. Keď si vypnem 2D a nechám zapnuté 3D, tak mám tu geometriu dvierok, ale už nevidím to odsadenie napríklad. Neviem si overiť, či tu mám 3 mm.
S chytaním je takisto trošku problém, takže ja radím mať zapnuté v tej návrhovej fáze aj 2D, aj 3D a potom pre nejakú vizualizáciu si zapnúť to, čo potrebujem. Teda pre vizualizáciu nechať zapnuté 3D a vypnúť 2D tak. A pre nejakú výkresovú dokumentáciu nechať zapnuté 2D a vypnúť 3D tak. Ukážeme si teraz vitrínu. Vypneme 2D a vidíte, že tu je sklo. Prípadne sklo nevidím. Zmizla mi geometria skla. Ako teda pracovať s prvkami? Ako ich meniť? Sme si ukázali pomocou Component Option. Mám tu ale ešte jednu možnosť, ktorú vám ukážem na konkrétnom príklade. Môžem to meniť rozmermi. Tá geometria sa preráta tak, aby zostali zachované tie rozmery, ktoré výrobca potrebuje mať, alebo ktoré dizajn predurčuje. Ale viem použiť aj funkciu Scale v SketchUpe a natiahnuť si ten prvok aj na šírku, tak aj na výšku. V tomto prípade pôjdem úplne hore, aby ste videli, že ten horný a spodný pás, to olištovanie dookola toho môjho prvku, sa teraz pri tom scale naťahuje. Dynamická komponenta má presne v tom výhodu, že ja keď to potvrdím, tak on mi to preráta a táto výška sa automaticky prispôsobí tak, aby to zostávalo presne v tých rozmeroch, ktorých to má byť. Takže to je druhý spôsob zadávania rozmeru, ktorý ja považujem za šikovnejší. A teraz si poďme teda namodelovať tú našu linku. Mám nejakú predlohu, moju linku. Ja tam chcem použiť ramonu, chcem ju dať tu. Tu chcem ísť na stred, na výšku idem potiaľ. Chcem tu mať vitrinu a sklo chcem mať takto. Keď si vypnem 2D, vidím dovnútra, ale vidíte, že tu je sklo. Takéto isté dvere chcem mať hneď vedľa, takže cez funkciu Move si urobím kópiu týchto dverí. Keď by som mal zapnuté 2D, čo pomáha pri tom značkovaní, aby som pekne chytal tie rošteky. Takže ja si to 2D teraz nechám zapnuté. Prípadne viete urobiť to, že vypnete si 3D a zostane len to 2D a toto upravujete. Ukážeme si to napríklad na úchytkách. Vidím len 2D prvok. Umiestním si ju tu, natiahnem v tomto smere, natiahnem v tomto smere, vyberiem typ, ja tam chcem RU2D, potvrdím. Tento prvok chcem nakopírovať vedľa. Tu potrebujem nejaké šufličky, takže upravím si výšku. Teraz tu upravím si výšku. Tento prvok bude aj hore, aj tu, aj tu. A tento prvok bude aj tu. Môžem použiť zase. Upravím si výšku. Kopia smerom hore. Keď si dobre pamätám, toto nemá byť.
Tu príde rúra a mikrovlnka, ale tu príde. Tu potrebujem kópiu, ktorej upravím výšku. Na tieto bočné časti si môžeme ukázať pilastre. Upravím si výšku, chcem ju potiaľ. A dáme si to na stred. Ten istý prvok chcem tu, ale s upravenou výškou. Pekne to prerátal. A celé toto si chcem skopírovať aj tu. Keď som si zapol 3D, vidíte, že všetky prvky majú to frézovanie tak, ako viete mať, teda chcete mať. To otváranie, tento prvok by sme mohli dať tento typ zo spodu, takisto tento. Horné dvierka si urobíme o chvíľku, ale predtým tam chcem dať lištu, G-čkovú lištu. Natiahnem ju na celú tú dĺžku tak, ako chcem a potrebujem. A len upravím výšku tohto prvku. Prípadne typ. Tu si môžeme ukázať cargo. Ktorému dáme zhora niekde v strede drážku. Keď to mám nastavené, už si to len nakopírujem, samozrejme s upravenou šírkou. Toto som neupravil šírku. Takto. A linku mám hotovú. Ešte potrebujem tu. Tu si ale dáme dekoratívne panely aj tu. Predtým si ukážeme, ako zmeniť farebnosť daného prvku. Viem, že chcem mať
takúto nejakú šedú farbu. Pozriem si jej RGB hodnoty 84, 84, 84, 89, 89, 89, to je Aredo 2. Pozriem si túto žltú, čo je Aredo 1, to sú tieto prvky, a chcem upraviť ich farebnosť na tie hodnoty, ktoré mám použité tu. 84 alebo 89. Prepíšem v RGB 89, 89, 89. Mám upravenú farebnosť všade tam, kde som mal použitý materiál Aredo 1. Teda moju žltú farbu. Ak chcem vložiť dekoratívne panely, vyberiem si sekciu dekoratívne panely, vyberiem si ten, ktorý chcem, LB12, vložím si ho do modelu a upravím jeho parametre. Odsadenie môže zostať 3 mm, to chcem všade rovnaké. Šírku a výšku si upravíme cez funkciu Scale, ale čo chcem, predpokladaná medzera výfrezu, vidíte, že to je iný údaj, ktorý bol pri dvierkach. Tuto chcem dať. Upravím mi tú geometriu tak, aby tam bol predpokladaný rozmer, ktorý tam chcem mať. Dajme tomu, že chceme niečo takéto. Cez funkciu Scale si upravíme rozmery daného prvku. Môžeme si pre jednoduchosť vypnúť 3D. Tento prvok si teraz nakopírujeme. Upravíme šírku. Zase nakopírujeme. A tento posledný bude totožný s tým prvým. Keď si zapneme 3D, vidíte, že mám celú geometriu pekne urobenú. V tomto poli použiť ten dekoratívny panel, buď ale by som musel nastaviť rovnaké parametre, alebo si ten prvok skopírujem odtiaľ, aby som teda mal rovnaký dizajn, aby sa mi nestalo, že mám iný dizajn. Upravím si šírku, upravím si výšku, zapnem si 3D a keď chcem si upraviť farebnosť, tak ako sme si ukázali, vznikol mi materiál Aredo 3 a upravím farebnosť tohto konkrétneho prvku. Napríklad na niečo také. Veľmi rýchlo 3D model vašej linky, ktorý za prvé pekne vyzerá. Investorovi rovno ukážete, ako tá linka bude vyzerať, aký bude mať profil, aké bude mať farby, ako to navrhujete, kde budú alebo kde sú navrhnuté tie úchyty, v akom dizajne, prípadne či chce taký pilaster alebo iný pilaster. Čiže čo sa týka dizajnu, tak linku máte veľmi rýchlo hotovú pre klienta. Za ďalšie viete rovno rozmery tých prvkov dať výrobcovi, teda firme Aredo, na spracovanie. Nemusíte to pracne preratávať, že 60 skrinka, ale viete, že tento konkrétny kus má teda rozmer
594 na 446. 594 šírka, 446 výška. To je 3D geometria. To sú tieto rozmery. Ďakujem vám za pozornosť. Dynamické komponenty Aredo ponúkajú viacero výhod. Umožňujú rýchle a jednoduché vytváranie komplexných dizajnov bez nutnosti manuálneho kreslenia a modelovania. Preddefinované komponenty sú precízne a spoľahlivé, čím sa znižuje riziko vzniku chýb v dizajne. Komponenty sú ľahko konfigurovateľné a prispôsobiteľné vašim požiadavkám. Knižnice dynamických komponentov uľahčujú spoluprácu medzi dizajnérmi, výrobcom, teda firmou Aredo, prípadne konštruktérmi a investorom. Viete jednoducho pripraviť tabuľku s dielcami, kde budú všetky potrebné informácie, ako napríklad počet kusov, presné rozmery, typ prvku a iné. Dynamické komponenty firmy Aredo sú silným nástrojom, ktorý vám môže pomôcť zefektívniť a zjednodušiť vašu prácu. Vďaka nim môžete rýchlo a jednoducho vytvárať krásne a funkčné dizajny. Ďakujeme za sledovanie.